Prvý raz v histórii základnej umeleckej školy v Žarnovici zorganizoval tanečný odbor svoj samostatný koncert pre rodičov. Pani učiteľka Šťastná, ktorá tento odbor vedie, vyskladala program z tanečných čísel od baletného charakteru cez moderný tanec až po folklór. Do programu prispeli aj pani učiteľky Antalová a Mečko so speváckymi číslami a scénkami. Tradične pred vstupom si návštevníci mohli pozrieť malú výstavku prác výtvarného odboru. Celým hodinovým programom sprevádzala Ema Tautová z literárno-dramatického odboru. V záverečnom čísle Páslo dievča Pávy sa spolu na javisku stretli žiačky až 4 ročníkov tanečného odboru. No a zostrih z tohto vystúpenia si budete môcť pozrieť budúci mesiac v našej rubrike Nekomentované.